Dobrý deň, dnes sa pozrieme na digitálny hĺbkomer Parkside. Má dve možnosti merania. Môže merať 0 až 80 mm v tejto časti a s pridaným koliku môže merať hĺbku otvorov do 0 až 50 mm. Je napájaný z batérie CR2032. V balení nájdeme návod, púzdro so samotným meradlom a s batériou litiovou. Samotné meradlo vypadá takto. Vložíme tam batériu, je to jednoducho. Tu vybereme len túto kolisku. Batériu vložíme plusom dole a kolisku zasunieme naspäť. S tým máme vlastne spojaznený prístroj. Tu je tlačidlo. Keď ho podržíme na 2 sekundy, vypneme, zapneme. Tu volíme, že vlastne aké chceme miere merať, milimetre, palce a podobne. A tu máme tlačidlo vynulovania. Je tam aj funkcia ABS, ale k nej som nezistil vlastne, jaký to má nejaký zmysel. Meradlo je plastové, alebo hĺbkomer je plastový, až na tento odmeriavací jazdec, ten má vložený vnútri plechový pásik, na ktorom je nalepená stupnica, ktorá celkom sedí. Je tu tento pridavný kolík, ktorý sa dá namontovať na spodok alebo na vrch toho odmerajúceho jazdca. Asi tak by som to nazval. Ten kolík sa dá použiť aj vlastne na jednoduchšie posúvanie, keď to chceme nastaviť. Keď potrebujeme napríklad merať, v tomto zmysle tu máme 0 až 50 mm, môžeme merať. Tí, ktorí poznajú, že čo sú väčšie priemery, toto mám len takú akože vzorku pre tento prípad, tak toto už sa šublerov horšie merá, takže tuto to máme jednoduchšie, vynulujeme a jednoducho si odmeráme. Takže toto máme jednoduchšie, že máme vlastne dve oporné plochy. Tak to takisto. Hĺbkomer má zo spodu dva magnety. Pre lepšiu stabilitu, takto vypadá zo zadu ten hĺbkomer. Je to všetko plastové. Samotná jednotka, vlastne meracia, tá je prišrobovaná na štyroch skrutkách, čo vlastne pre prípad nejakého iného určenia pre domácich majstrov je vlastne využiteľné, že sa to dá vytiahnuť. Primárne určenie hĺbkomeru je asi najlepšie na ustavenie výšky rovnej frézy. Vynulujeme si a nastavíme nejakých 20 mm. Čo sa mi to bude dať takto najmä. Nevidím na to poriadne. Dáme si napríklad takto 21,65 a podľa toho si môžeme ustaviť fresku. Keď chceme robiť nejaké drážkovanie, teraz
Tak. Toto sa vždycky robilo najhoršie. Na hornej fréze, keď sme mali len nejaké pravítko alebo šublerov, lebo tu máme väčší otvor. Tiež ideálne použitie je na stolnej pile. Ideálne, keď je oceľový stôl, že tie magnety majú zmysel. V mojom prípade ja mám hliníkový stôl. Treba to trošku pridržať, ale tam takisto vieme si poradiť aj takto. Takže najhoršie je vždycky začať tú prvú výšku, a od ktorej si už to potom vlastne doľaďujeme. Z tohto dôvodu som si aj kúpil tento hĺbkomer vlastne len kvôli tej stolnej pile a tej fréze stolnej. Skúsil som aj presnosť opakovaného merania. A je tu jedna vec, ten jazdec má vôľu. Takže 5 desatín nám to niekedy môže prirátať. Ako kedy. Keď moc tlačíme do jednej strany. Ale opakované meranie si myslím, že není zlé. Otázna je pevnosť plastového držiaku. Treba prihliadnúť na to, že je to hobby výrobok za 12 eur. Za tých 12 eur asi tú službu ponúkne. Nejaké profesionálne merania, to je všetko kovové, presne opracované kusy, takže na to sa netreba vôbec ani pozerať. Na tento účel, ktorý ho potrebujem ja, mi plne vyhovuje. To je k tomuto meradlu asi všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.